manželstve je dôležité robiť aj malé veci s veľkou láskou a žiť pre prítomnosť. Učte sa odpúšťať a zároveň byť k sebe samým aj k manželskému partnerovi milosrdný. Teda všetkým vám chcem odkázať, aby ste mysleli na to, že tá milosť manželstva, ktorú žijete, je milosť, o ktorú treba dennodenne prosiť a ktorú sa treba dennodenne usilovať. Nech slnko nezapadá nad vašim hnevom. V podstate to znamená presne to, čo to hovorí. Veľký krok pre vaše manželstvo bude moment, keď začnete dávať lásku bez podmienok. Že manželský život chceme prežívať podľa návodu. A tým návodom sa pre nás stalo Božie slovo. Prijímajte sa navzájom, ako vás aj Kristus prijal na oslavenie Boha. Preto by sme sa mali snažiť a každý deň venovať tomu, aby sme jeden druhého čím viacej poznali. Aby sme poznali, aké sú možno naše túžby, aké sú naše potreby a aby sme poznali vzájomne svoj jazyk lásky. Chceme všetkým kresťanským manželstvám, či už boli uzavreté nedávno alebo pred desiatkami rokov, odkázať. Zápas spočíva v tom, že sa o manželstvo musíme starať doslova každý deň, od samého začiatku. Videli sme manželstvá, ktoré sa začali rozpadávať ani nie po roku. Zverujte denne vaše manželstvo Bohu. Každý za seba, aj spoločne. Vtedy ho staviame na skale. Milí priatelia, bratia a sestry, manželky, manželia, drahý vladyka Cyril, otec Peter. Video odkazy, ktoré sme práve videli, napovedajú o téme dnešného večera. Manželstvo a jeho odkaz pre druhých. Tak teda, vitajte na stretnutí s názvom Večer odkazov. Koná sa v rámci Národného týždňa manželstva. Je to vlastne týždenná iniciatíva na podporu manželstva, ktorá prebieha v týždni, keď si pripomíname deň či sviatok svätého Valentína, obľúbeného to svätca pre manželov a všetkých zaľúbených. Cieľom Národného týždňa manželstva je propagovať a podporiť manželstvo ako vzácnu hodnotu moderného alebo i moderného človeka. Národný týždeň manželstva vytvára priestor, kde si môžeme pripomenúť, že spokojné manželstvo veru nie je samozrejmosť. A mali by sme pamätať na to, že ho treba rozvíjať. Jedným z cieľov Národného týždňa manželstva je motivovať laickú i odbornú platformu, verejnosť, média a verejné známe osobnosti, aby aspoň raz za rok podporili dôležitosť manželstva a vyjadrili potrebu, že teda oňho je treba sa postarať. Zakladateľ Národného týždňa manželstva Richard Kane povedal: manželstvo je živé a vyvíja sa. Tak, ako sa učíme šoférovať alebo narábať s financiami, mali by sme sa vedieť postarať aj o svoje manželstvo. Celosvetová kampaň The Marriage Week, ktorej je Národný týždeň manželstva súčasťou, prebieha na svete už od roku 1997. Prvý raz sa uskutočnila v Anglicku, v sídle vlády, spolu s vtedajším premiérom Johnom Majorom a jeho manželkou Normou. O rok na to otvárali podujatie vo svojom úrade už nový predseda vlády v Anglicku, Tony Blair a jeho manželka Sherry. V nasledujúcich rokoch sa kampaň Národného týždňa manželstva rozšírila vlastne do celého sveta. Dnes sa konajú takéto stretnutia, ako máme my v Košiciach,
už v 30 krajinách sveta. Napríklad Albánsko, Rakúsko, Chorvátsko, Poľsko, Česko a takisto Nemecko, Maďarsko a takisto aj za oceánom v Spojených štátoch amerických, Novom Zélande, Filipínach či dokonca v Južnej Afrike. Projekt ako taký je na svete zaregistrovaný v Ženeve pod názvom Medzinárodný týždeň manželstva a je zaregistrovaný ako medzinárodná asociácia. Ona sa snaží poukázať na výhody zdravého manželstva pre spoločnosť, médiá, vlády, štáty a rozličné ľudské ustanovizne. A takisto chce informovať manželské páry o výhodách neustále zlepšujúceho sa vzťahu, a to prostredníctvom aj cirkevných podujatí, aj mediálneho prostredia. No, tak toľko na zoznámenie sa s témou dnešného večera. No a okrem témy by som chcel vás všetkých zoznámiť s všeobecne známym človekom v hudobnom svete, a to teda našim hudobným hosťom, otcom Petrom Milenkým, ktorého tu medzi nami vítam. A ktorý nám naše slovo spestrí svojou piesňou alebo svojimi piesňami. A Peter, hádam, najlepším predstavením tvojim bude, keď nám hneď aj zaspievaš. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi rád zaspievam a samozrejme, odpuste mi, ale ja ešte urobím také intro. Včera tu som asi ani 24 hodín ešte neubehlo, ale tu som sedel, lebo tu bol koncert včera Petra Cmoríka. A on keď mal svoje tu uvedenie CD, tak on ešte pred koncertom, keď sa s ním zhováral, to bol v takom napätí. Ešte som s ním zhováral a hovorí, že proste strašne to prežíva, že ako to bude, lebo prvý koncert je v tej šnúre, čo má. A keď bol ten koncert a zrazu v jednom momente tam vstúpila manželka a spolu hral na husliach a jednu skladbu, ktorú nahrali, ja som videl, že niečo sa mení. A potom, jak druhú dali, tú skladbu, kedy už spoločne celou kapelou naplno to teda roztočili, som videl, že Peter a celá tá kapela proste dostala nejaký iný impuls, inú šťavu. A po koncerte, keď som rozprával, hovorí, že tam bol veľký prielom, jak vstúpila do toho žena, tak konečne sa roztopili tie napäté ľady a začalo to mať úplne iný nádych. A preto aj táto pieseň sa volá, že Cesty k sebe. To, čo ľudí spája, je láska. A ja verím tomu, že aj práve dnešný deň je to také umocnenie toho celého stretnutia je práve o tom, že každý z nás sme svedkami toho, že vstúpila na túto zem láska a to je Božia. A tá Božia láska sa chce rozdávať vtedy, keď vstúpiš k druhému človeku. Vystúpiš ako prvý, tak ako on k nám. Takže pieseň Cesty k sebe. Nevediem s tebou vojnu, vediem s tebou mier. Podaj mi ruku, poď a chvíľu mi ver. Nedaj sa vystrašiť, tma nie je istá. Chce to len zažať v okne, spraviť si prístav. Ľudí aj veci, láska pohýna z miesta. Tebe aj ku mne vedie tá istá cesta. Nebo je bližšie, než by sa zdalo, a jeden jediný krok tu nie je málo. Čakám ťa v záhrade, sme ako stromy. Vietor nás rozhojdal a trochu zlomil. Pôjdem tým smerom, kde horí plameň, kde sa pri stole všetci
všetci máme, ľudí aj veci, láska pohýna z miesta. K tebe aj ku mne vedie tá istá cesta. Nebo je bližšie, než by sa zdalo, a jeden jediný krok tu nie je málo. Ľudí aj veci, láska pohýna z miesta. K tebe aj ku mne vedie tá istá cesta. Nebo je bližšie, než by sa zdalo, a jeden jediný krok tu nie je málo. Ľudí aj veci, láska pohýna z miesta. K tebe aj ku mne vedie tá istá cesta. Nebo je bližšie, než by sa zdalo, a jeden jediný krok tu nie je málo. Ľudí aj veci, láska pohýna z miesta. K tebe aj ku mne vedie tá istá cesta. Nebo je bližšie, než by sa zdalo, a jeden jediný krok tu nie je málo. Milí priatelia, šetríme si dlane, pretože Peter ešte aj vystúpi. Dnešné stretnutie sa koná pod záštitou Rady pre rodinu našej Košickej eparchie, ktorá tému manželstva podporila v tomto týždni takými dvomi duchovnými podujatiami alebo duchovnými modlitbami. A to je teda v našich košických farnostiach. Bola adorácia v pondelok Najsvätejšej Eucharistie, k Eucharistii za manželov, a teraz v piatok sa konal akatist za rodiny. No a dnes večer sme účastní tretej takej aktivity, a to je práve náš dnešný večer odkazov. Prečo večer odkazov? Pretože každý ročník Národného týždňa manželstva má svoju tému. V predchádzajúcich ročníkoch to boli témy ako Dvaja na všetko, V dobrom i zlom, Viac ako papier, alebo Spolu na ceste. A témou tohto už v poradí 13. ročníka Národného týždňa manželstva je slovo odkaz. Do rôznych nádob ľudia od nepamäti vkladali odkazy, ktoré považovali za mimoriadne dôležité, a dúfali, že sa dostanú k tým druhým a správnym adresátom. A naopak, tí, ktorí sa k takému odkazu dostali, s napätím otvárali správu, ktorú zanechal niekto, možno i pre nich. Dnešný večer k nám priplávajú 3 živé odkazy. Pravda, nie vo fľaši, ale v srdciach 3 manželských párov, ktoré vám po piesni v podaní otca Petra postupne predstavíme. Život je plný krehkých čiar, občas ich poteráme pár. Niektoré chvíle nechytíš, iba nám poskladajú kríž. Život by chcel mať pre silu, no máš len chvíľu na chvíľu,
keď čas nám robí naprieky, len láska trvá na veky. Aj keď nám život pristane, zostane stopa poradne. Srdce nás ťaha za niekým a láska trvá na veky. Cesty nám nebo pospája, pôjdem raz k tebe do raja. Život ten nie je iba náš, láska je jediné, čo máš. Život by chcel mať pre silu, no máš len chvíľu na chvíľu. Keď čas nám robí naprieky, len láska trvá na veky. Aj keď nám život pristane, zostane stopa poradne. Srdce nás ťaha za niekým a láska trvá na veky. Život by chcel mať pre silu, no máš len chvíľu na chvíľu. Keď čas nám robí naprieky, len láska trvá na veky. Aj keď nám život pristane, zostane stopa poradne. Srdce nás ťaha za niekým a láska trvá na veky. Peter, ďakujem ti pekne. Uvedol si krásne aj druhú, teda môj príspevok, už som nemusel ani ja uvádzať, že láska trvá na veky. Áno, je to večná téma a žije v životoch ľudí, odkedy len človek človekom na svete je. V knihe o Jóbovi v 37. kapitole sa píše taká veta. Boh vtláča na všetkých ľudí svoje znamenie, by tak jeho dielo všetci poznali. To je jeden z odkazov Biblie. Boh vtláča svoje znamenie. Manželstvo je stav života, ktorý sa najviac podobá tomu Božiemu. Životu Najsvätejšej Trojice, životu vzťahu troch osôb. A to je takým vtlačením sa Božieho života do nášho života, ľudského, ktorým môžeme žiť a žijeme tiež vo vzťahu osôb. Praví sa, že najhorším trestom pre človeka je, keď ho zavrú do basy však. Ale v base najhorším trestom je, keď ho zavrú na samotku. A vtedy človeku zoberú to podstatné, čo má v živote. A to je to znamenie, že Boh do nás vtláča svoj život. No, a ako sa jeho odkaz vtlačil, teda Boží odkaz vtlačil do jedného konkrétneho manželského života, nám prišli porozprávať manželia Filip a Lea Demekovi, ktorých pozývam v tejto chvíli na pódium.
Tak aby som nemusel veľa hovoriť a predstavovať, tak sme sa rozhodli, že to predstavenie urobíme vo forme fotografií, ktoré celkom dosť vypovedajú však. Aspoň o tom, že sú veselí a šťastní vo svojom živote. Verím, že nielen ľudskom, ale aj manželskom. Prichádzate k nám zo Spiša, zo Závadky na Spiši. Viem, že toto miesto ste si vybrali ako svoj domov. Tak aspoň tak ste mi nejak porozprávali, že tak by ste to chceli. A to i napriek tomu, že obaja ste študovali na Vysokej škole muzických umení v Bratislave, v veľkom svete, aj napriek tomu, že Lein manžel pochádza z Prešova, teda, ak sa nemýlim, druhého najväčšieho mesta na Slovensku. A tretie, no dobre, tak tretieho. No a vlastne, ja by som sa chcel opýtať, nie tak z hurta na úvod, že čo ovplyvnilo vaše rozhodnutie, že ste sa rozhodli teda, že budete žiť na Spiši? Tak príjemný, pekný večer vám prajem. Teší ma, že takto môžeme vystúpiť. Zopár tak úvodných slov som si dovolila. Začala by som tou Závadkou. Úprimne povedané, my sme prišli na východ z Bratislavy kvôli covidu. Zavreli nám fakultu, školu, tak sme sa vrátili na východ, ale už aj s polročným babetkom. Tak, s polročným, áno. A s takou novinkou, že už čakáme druhé babetko. A ja som to ako žena, ako matka, som to zvládala tak nie veľmi šťastne, lebo ja som chodila aj do školy, brávala som tú malú na prednášky a ja som bola aj rada, že prišiel ten COVID. Ale ja som bola rada, lebo som sa mohla konečne vrátiť domov na východ, k rodine, k rodičom. A bolo to pre mňa také príjemné. Navzdory tomu všetkému, čo sa okolo nás dialo, ja som sa veľmi tešila. Cítila som taký pokoj, taký príjemný pocit, že môžem byť doma na chvíľu a užiť si ten čas spoločný náš aj s Filipom, s rodinou, s tými deťmi. Aj to očakávané babetko som tak vnímala tak krajšie. Nebol to taký rozbehaný, ubehaný život od rána do večera v škole a varenie a domácnosť, veď čo budem rozprávať. Takže vrátili ste sa nie ku senu ani ku husiam, ale vrátili ste sa ku rodine, ku svojim blízkym, ktorých máte radi. Tak možno, že toto bolo ten štart do toho vášho ďalšieho života, že tá krása, hodnota života nespočíva len v tom, že som načo dokázala, viem spievať alebo čosi také, ale že tú hodnotu ste hľadali aj vo vzťahoch k ľuďom však. Áno, ja mám veľmi rada ľudí. Musím ti stiahnuť. Musím k tomu dodať ešte jednu vec, že na východ sme prišli aj preto, lebo ja už ako som spoznával Leu, tak to bolo... Chodili sme spolu dosť dlho. Pre mňa sa to javilo už veľmi dlho, 5,5 roka. A chodil som tam nielen kvôli Lei, ale aj kvôli tomu, že je tam krásne, príroda, pokoj. Ja som tam cítil taký pokoj, hlavne v tom závadskom prostredí, takže aj to bol dôvod, prečo sme chceli sa vrátiť naspäť. Že taký pokoj, fakt je tá Bratislava, ako si hovorila, že taká ubehaná, taká... Pre nás to bolo rýchle tempo. My sme to takto nechceli. Tak to by som povedal. Super. Takže vlastne ste cítili to, že je treba nejakým spôsobom zbrzdiť tú aktivitu a ísť skôr do vzťahov. No práve ten umelecký svet, o živote umelcov sa zvykne hovoriť, že sa im zlieva život profesijný a život rodinný. A keď v tomto budeme uvažovať, tak sa chcem opýtať, kde sa nachádza vaše prostredie, kde žijete vy a kde trávite najviac času? Doma či v práci? No, ja trávim najviac času teraz momentálne, asi aj v práci, musím sa priznať. Aj rád. Aj tak, kedy ako. Ale rád určite, že
aj v práci, ale hlavne doma. Určite oddelujem ten pracovný a náš rodinný život. Čo je pre mňa také dôležité je to, že aj keď možno behám celé dni po tých prácach, tak večer viem, že ma tam čaká moja manželka, že ma tam čakajú detičky, ktoré po mne poskáču. Na to sa veľmi teším, že sa s nimi môžem trošku pošaliť a zažiť toto rodinné prostredie, to prostredie takého, aj keď je to možno šialené, ale je to pokojné. Aha, takže predsa len to manželstvo a rodinný život je tiež ťahuňom vo vašom živote. Áno. Len ako sa to prepína? Dá sa to? Max Kašparu, jeden taký český, už je grécko-katolícky kňaz, ale psychiater, psychológ, etc., povedal raz takú vetu, že v živote je možné hrát, ale není možné celý život ve hrách žít. Tak ja sa chcem spýtať, ako to je, kedy to tam prepínate, že prídete domov a hráte ďalej ešte rolu zaľúbenej Esmeraldy, alebo teda nejakého Rómea, alebo či teda prepínate potom, aha, to už je moja Lea. Ja by som začala ešte tým, keď sme spolu chodili. Mali sme rôzne predmety na konzervatóriu, na vysokej škole. Dosť veľa sme mali predstavení, či už školských, alebo nás zapájali do nejakých takých tých väčších divadelných inscenácií, operných. A napríklad stalo sa nám ešte na strednej škole, že robili sme takú hru a Filip tam sa mal boskávať so spolužiačkou, ale to my už sme spolu vtedy chodili. A naše chodenie to bolo tak, že my ani nemáme výročie našho chodenia, že keď sme spolu začali chodiť, my sme spolu chodili vonku, trávili sme spolu čas a tak nejak sa to... My sme spolu nechodili. Áno, my sme spolu nechodili, ja som sa k nemu nepriznala doma. Ani ja. Ja som hovorila, že mám kamaráta, spolužiaka a mávli nado mnou rukou. Každý vedel, no tak ktorá matka neprekúkne svoje dieťa, svoju dceru, no tak jasné, že no, do 1:30 do noci, kto si píše s kamarátom, no. Ale aby som neodbehla od tej témy, tak všetci sa na mňa pozerali, ako ja zvládam sa pozerať na Filipa, ako sa boskáva so spolužiačkou, pretože režisér chcel, aby to bola ozajstná pusa, taký bosk pery na pery, nie hraný. A tak Filip si splnil povinnosť. No. Zahral to dobre? Dobre to zahral. Až presvedčivo to zahral? Áno, všetci boli spokojní. Hej. Aj manželka? Aj, no tak ja som sa na to pozrela, ale vtedy sa vo mne niečo také, niečo sa vo mne zlomilo. My máme, dá sa povedať, taký slobodný vzťah. Ja mu nerobím žiarlivostné scény. Ani Filip mne. Ale je tam veľmi podstatná dôvera jeden voči druhému. Ja takisto, Filip bol v Bratislave. My sme mali vzťah, 2 roky sme mali vzťah na diaľku. A ja by som to odporúčala každému vzťahu. Lebo to bola taká skúška životom veľmi pekná, ale veľmi aj v niektorých... Tak časom to bolo už aj náročné, ťažké to bolo, aj keď sme sa navštevovali. Ja som cestovala do Bratislavy, Filip na východ ku mne, ale nedalo sa to vždy. Bolo to náročné, ale veľmi krásne. A chcela by som tým povedať, že vtedy sme si vytvorili taký pevný základ, takú dôveru jeden voči druhému. Lebo... My to máme aj tak aj doteraz. Mnoho ľudí sa ma pýta, a čo na to povie Filip, že ideš niekde spievať, alebo ideš niekde na víkend preč, alebo... Tak, čo to nič nepovie, lebo on mi verí, že vie, že sa mi dá veriť. A ja takisto Filipovi. Takže vlastne, aj keby, že ste povedali, že Filip, kam ideš na víkend, tak nie, že spievať, ale idem sa profesionálne boskávať. Takže aj napriek tomu bude dôvera. No dobre, ale teda poďme ďalej k vášmu manželstvu. Tu mi napovedáte na ďalšiu tému. A
to je to, že sa chcem opýtať vás, že keď ste sa teda dopracovali k manželstvu, objavili ste v manželstve nejakú hodnotu, konkrétnu, ktorú by priniesol do vášho života manželský partner? Alebo môžeme sa opýtať inak, že teda odovzdali ste vy nejakú konkrétnu hodnotu svojmu manželskému partnerovi, aby sa vám lepšie rozprávalo. Neviem, čo bude lepšie pre vás. Skrátka ide o to, či by ste nám vedeli povedať, obohatiť nás, že či ste si všimli na začiatku manželského života, alebo vôbec v priebehu tých už 5 rokov vášho manželstva, že či tam bola nejaká taká konkrétna hodnota. Aj toto mi zaimponovalo na ňom, alebo na nej. Ja som bola dosť naivná. Ako mladé dievča, veľa detí chodí do zušiek. A ja už som tam začala vystúpenie, jedno, druhé, taká súťaž, taká. A každý mi povedal, to bolo super, krásne, výborné, naozaj si šikovná. Mne sa to páčilo ako mladému dievčaťu. No čo viac treba počuť? Nič, len stačí úplne to a ja som bola v 7. nebi. A ja som si to myslela, išiel rok za rokom. Bola som čím ďalej, tým čoraz staršia a ja som bola veľmi naivná. Keď som spoznala Filipa, ani z začiatku to ani tak nebolo, ale časom v našom vzťahu, neskôr v manželstve, sa stal pre mňa taká brzda moja. Lebo ja som stále, všade ma je veľa, tu som ukecaná, tam som, jasne prídeme, veľmi radi. A Filip príde domov, ja na ňo vybálim všetko, čo som cez deň zažila a čo som sa dozvedela a kam pôjdeme a počúvaj, pôjdeme tam a tam a ty tam budú, sa spoznáme, hej, a poznáš tých, alebo počkaj. No ale ako to chceš stihnúť, keď máme 3 deti? Hovorila ja. Ale čo s deťmi? No tak to nie je len tak, no nie je problém, my ich zoberieme so sebou. No ale problém tam trošku je. A tým by som chcela vyzdvihnúť to, že Filip ma naučil byť takou zodpovednejšou za nás dvoch, za našu rodinu a že sa viem sa tak vmestiť do kože. Tak troška ubrať. Ale ďakujem veľmi pekne. Chcem poďakovať za toto vyznanie, lebo nie len pre manžela, ale pre všetkých mužov si myslím, že je to celkom dobrá správa, celkom dobrý odkaz, keď môžeme počuť my chlapi, že sme niekedy brzdou pre manželku však. Filip, a ty čo by si povedal? Tak dobre sa vyjadrila Lea, že ja som taká niekedy brzda v situáciách, alebo ani nie, možno nie v situáciách. Aj v bežnom živote. Ale ja by som povedal, že je to presný opak. Ja Leu brzdím a ona ma niekam posúva. Ja som vďaka nej spoznal mnoho toho, aj vďaka mnoho pozvaní bolo aj čo sa týka spevu, aj čo sa týka predstavení, koncertov. Bolo to viac menej takto, že prostredníctvom Lej, ona ma vtiahla do toho takého akčnejšieho života trošku, by som povedal. Takže trošku povoľujem tú ručnú brzdu. Jasné. Takže presne, výborne, lebo vlastne, aby sme sa niekde pohli, v aute potrebujeme mať aj brzdu, aj plyn. Takže u vás je brzda manžel a plyn je manželka. Super, výborne. No, každé manželstvo však má aj také falošné tóny, aspoň tak som počul. A ja to tak žijem. Takže bez mučenia to priznávame, že všetci manželia. A tak sa chcem pýtať, viete, umelec robí všetko preto, aby v jeho vystúpení nebol žiadny falošný tón. A manželstvo je tiež tak podobne umením života. Ako je to s tými falošnými tónmi u vás? My sa dosť často hádame. Ďakujem. Občas, ale tak ja nepoznám zdravé manželstvo, ktoré by si nevymienialo názory, akože manželia medzi sebou.
ja si myslím, že je to úplne na mieste a je to správne, pretože nás to posúva ďalej. A ja už si neviem predstaviť, keby Filip prišiel a stále mi pritakával. Áno, a ja to isté tebe. Ja si to neviem predstaviť. A tak navzájom sa tak spoznávame. Mňa toto najviac na manželstve baví. Teší ma to a strašne sa mi to páči, že ja ho vôbec nepoznám. Ja poznám ten obal. Viem, že má také oči, také vlasy, hej, páči sa mi, ale to vnútro, ja ho stále nepoznám. Ja som mu aj minule povedala, že pozri, ja vôbec netuším, ja s kým žijem. To je aj dobré, aj strašné. A najhoršie bolo, že my v ten minulý víkend sme boli spievať na farskom plese a my sme sa v ten večer dosť pohádali. Ja to volám, že výmena názorov, nehádka. Áno. Tak sme si vymenili... pohádali, no. Áno, pohádaní sme boli, no tak a mali sme spievať duet Zaľúbený. No viete si predstaviť, ako som sa pozerala na ňo, keď už išiel ku mne a už som vedela, že no tak dobre. Ale už je to také milé. A vďaka tomu duetu sme sa tak akože aj oťukali v ten večer, aj sme si zatancovali spolu, aj... Super. Myslím, že málo ľudí si všimlo, že sme pohádaní. Výborne. Takže vlastne vtedy, keď sa pohádate, ďalší odkaz pre nás, že keď sa pohádajú manželia Demekoví, tak vtedy je treba začať spievať ľúbosnú áriu manželovi. On musí začať. Aha, on musí začať, dobre. Chlapi, tak skúsme tu potom začať nejak spievať. No neviem, či sa to všetko podarí, no ale v každom prípade super. Dobre. Posuňme sa ďalej a chcel by som sa spýtať ešte ďalšiu otázku. Keď už sme pri tom umeleckom svete, tak sa chcem spýtať, ako vnímate réžiu vášho manželstva? Je čisto vo vašich rukách, alebo sa lepšie cítite v úlohe hercov a réžiu prenechávate Bohu ako odborníkovi na život? No ja môžem povedať tak za mňa, že občas aj tú úlohu chcem zobrať do vlastných rúk a ja režírovať všetko. A aj naše manželstvo, aj deti. Ale on to potom vyústí do tých vecí, ktoré sme sa teraz bavili. takže tedy musím, zopakujem tie slovné spojenia, ktoré sme už tu mali, zatiahnuť ručnú brzdu a trošku sa pozrieť. Trošku, no čo to robím, hej? Čo to robí s nami, ako musím zatiahnuť a pozrieť sa trošku na to tak vnútorne, proste zamyslieť sa nad sebou, stíšiť sa, trošku pokoja vniesť Tak mne to pripomína, že ďalším odkazom vášho manželstva je, že v tom posune vášho manželstva, teda v tom virtuálnom automobile, nie je len plyn a brzda, ale aj spojku tam používate. A tá spojka je ten režisér, ktorý to trošku tak zjemní, aby to nebolo... Mne sa veľmi páči to slovo režisér. Ja to používam veľmi často, že Pán Boh je náš režisér. A ja som veľmi rada, keď ma používa na také, aj v našom manželstve, keďže je ten Národný týždeň manželstva, použijem to na nás dvoch. Som veľmi rada, keď ma Pán Boh použije na niečo pekné a dobré. Napríklad tým, že Filip bol dosť zasadový. A je, ale už menej. Dosť je zasadový, tvrdohlavý a teraz už to nie je také. Už dokážem byť otvorená, poviem mu naozaj všetko, aj čo sa mi páči, aj nepáči. A už to nie je taký ten Filip. Nie, to nebude dobre, to si vyhoď z hlavy, to určite, tam cesta nevedie, nie. Už je to ten Filip, ktorý porozmýšľa, ticho je a príde o 15 minút so svojím názorom. Áno. A tak sa vieme dohodnúť. Už je to iný Filip troška, taký
Taký otec. Trpezlivejší. Taký otec už je z neho. Učím sa tej trpezlivosti. No musím uznať pri tebe, áno. Učíš ma trpezlivosti. Super, dobre. Aj deti, aj takto, áno. Ďakujeme pekne, Filip, veľká vďaka. No a na záver takú najťažšiu otázku vám chcem dať. Ďalších 200 otázok nemáme čas položiť, tak skúste zhrnúť. Ak by sme teda mali, alebo vy by ste mali dať do fľaše virtuálnej odkaz vášho manželstva pre druhé generácie, pre ďalších ľudí. Krátučky, jednoduchý. Čo by to asi bolo? Neviem, či by bol... Keby som ja písala odkaz, neviem, či by bol krátky. Ale určite by tam nechybalo slovo odvaha. Veľa mojich rovesníkov, veľa dievčat. Ja som sa vydávala, keď som mala 20 rokov. V dnešnej dobe to je nezmysel, to je sen, to je fakt. Mne sa toľko spolužiačok, kamarátok sa ma pýtalo, si normálna? Ty sa v 20-ke vydávaš, však to máš celý život, máš pred sebou. Čo si ešte neužívaš tú takú slobodu, takú voľnosť, ale hneď ideš do toho manželstva. No tak to je... Hovorím, počúvaj ma. Ja si neviem predstaviť, a to ešte moja profesorka sa ma opýtala na vysokej škole, že Lea, a vy ste rozmýšľali nad tým, že keby ste sa niekde po vysokej škole usadili v zahraničí, že by ste dostali nejakú ponuku z nejakého divadelného domu v Taliansku, a Filipa by zavolal niekde inde, tak ako by ste to riešili? Čo by ste robili? No, je to naozaj dobré rozhodnutie sa teraz takto v takom mladom veku brať. A ja som všetkým odpovedala, že viete, ja si neviem predstaviť, keby som sa vrátila zo zahraničia domov, hoci kde. Keby sme žili v Taliansku, tak by som sa vrátila z práce domov a nikto by ma tam nečakal. Že by som bola slobodná. Ja v tom vôbec nevidím hodnotu v takom živote. To je, doma ma čaká psík, mačička, je to pekné, milé, no ale čo z toho? Čo mám z toho? Že ja potrebujem mať doma svoju pevnosť, svoju skalu, svoju rodinu, ku ktorej sa rada vrátim aj o 5, o 10, o 20 rokov, aj keď už budeme starí. Stále sa chcem vrátiť domov a chcem, aby ma tam niekto čakal. Super, ďakujem veľmi pekne. Tak ak by som mohol to teda zhrnúť do tých 3 slov, virtuálnych 3 slov odkazu, tak by to bola pevná skala, manželstvo ako pevná skala, manželstvo ako zázemie a odvaha vstúpiť do manželského života. Super. Veľmi pekne ďakujem našim manželom Demekovcom a my sme sa rozprávali s nimi o manželstve ako o umení, ktoré im, aj nám, je blízke. Ďakujem vám za vaše slová a vopred chcem poďakovať aj za to, že ste súhlasili s tým, aby ste svoj vzťah vyjadrili aj vo forme umeleckej a spevnej. A teda v tejto chvíli vás chcem poprosiť o to, že by ste nám niečo zaspievali, ale že by to nebolo niečo, ale niečo konkrétne, také od vás. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte raz ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne. Filip, ešte vám podám ruku, ak sa neurazíte. Ďakujem pekne. Ďakujem aj. Ja by som ešte pozvala na pódium nášho verného klaviristu. Mimochodom je to takisto kňaz Marek Jamrich zo Spišskej. A ešte by som dodala, že pri tom režirovaní, tak Pán Boh nám tak zrežiroval naše životy, že Marek je vynikajúci klavirista a organista hlavne. A Pán Boh ho tak poslal nám do cesty.
Pani Lea a Filip, veľmi pekne vám ďakujeme za vašu prítomnosť medzi nami. A ešte raz, nech vás Pán Boh žehná, živí. Ďakujeme veľmi pekne aj vám, Otec. Ďakujeme pekne za všetko.